Možno je to vonku. Všetci sú tehotní normálne 9 mesiacov, len ja, jak veľryba. Rok. Ty, akože furt nevieš, že koho to je, hej? Ja mám nejaké typy, ale nechcem predviehať. No dobré, ale akože my dvaja sme... Ne toto, že ne? Tuzek, spoznaš niekoho, s kým som ja, ne toto? Ne. No. No dobré, ale ja keď toto aj hento, tak... Ja keď toto aj hento, tak ja toto aj hento. Nechajme to tak. Diazepán otcov je široký. Rozhodnem sa, keď to bude aktuálne. Podľa farby pleti, očí, multikulty, genderového oného. Jaký diazepán? A čo? Diapazón, nie? No bude to prekvapko.